Tak poďme na poslednú časť série. No a uvidíme, čo to bude ďalej. Nazdar, tu máte, a vás vítam u nového videa. Áno, počuli ste správne, máme tu poslednú časť tejto série. Všetko sa dozviete v tomto tu videjku. Ale poďme si povedať nejaké plusy a minusy iPhone 16 Pro Max, lebo je tam toho niečo zaujímavé. Má displej 6,9 palcov, môžeme to zaokrúhliť na rovných 7 palcov, je to neuveriteľné, takže je to paráda. Má čip A18 Pro, to vlastne to, čo mal aj 16 Pro klasická. Má väčšiu batériu, čo znamená, že má batérku 4685 mAh, takže je to obrovská pecka. Taktiež mám bezdrôtové nabíjanie 25W. Si predstavte, že telefón, napríklad taký klasický Apple, ako mám ja, dokáže nabíjať, ale s Pro Maxom 25W. Čo samozrejme 15 a 16 ale len 15W, hej? Takže už si viete porovnať ten veľkosť. 120 Hz máme vlastne o 13 Pro, takže je to obrovská paráda. Má USB-C, čo má od minulého roka. Ale iPhone 16 Pro Max je väčší ako iPhone 15 Pro Max o 0,2 palca. Hej, je to už veľkostne, budete to aj veľkostne cítiť z toho dôvodu, že ten telefón je veľkým takým snažením sa z toho byť trošku väčším telefónom. Má to 7 palcák. Nemôžete sa čudovať, chcem povedať k tomu. A nedá sa to vôbec ani čudovať sa z toho. Je to proste palcák a je to obrovský telefón, však ja som ho sám videl a viem, aký je veľký, čiže je to strašný balván. No a taktiež išla aj cena hore, no. Ja te nechci a ja te nemiluju a ja te nemám rád. No, cena hore išla z toho dôvodu, že proste všetko je dneska drahé. Bohužiaľ, že vraj 1 terabajt stojí okolo 1600 €, hej, takže možno to som prehnal, hej. Proste je to neskutočný balván. Dobre, ale poďme sa trošku povedať o tej časti, čo som tak. Ja som nečakal, že táto séria dospeje až ku 10. dielu. A chcel som sa s vami trošku o tom porozprávať teraz momentálne. Na vaše poďakovanie epizódy skúsim cez leto vyjednať nejaké podcasty. Keďže minulý podcast, neviem kedy bol, a to bolo s Hunterom 15, ten podcast mal úroveň, to chcem len tak mimochodom povedať, podcast, ktorý absolútne nemal akýkoľvek zmysel, tento bol veľmi dobrý podcast. A nie len kvôli tomu, že to je proste bomba, je to proste banger. Posledný podcast bol 6.7.2022. Čo za chvíľu toto leto bude 3 roky, čo som nevydal žiadny podcast. Tak preto na vaše poďakovanie sa budem posnažiť robiť podcasty. Už aj nejaké štúdio vybavím aj tak, takže tak. Jedna séria sa skončila a začína druhá. Znamená to to, že prvá séria plus a minus sa ukončila. Normálne ja z toho robím zoznam, hej, bla bla. Je to za nami. Ale ďalšia bude o mnoho napínavé. Plus a minus bude celá rada iPhone 13 a 12. Čo to znamená, že 13 mini, 13, 13 Pro, 13 Pro Max, 12 mini, 12, 12 Pro a 12 Pro Max. A dáky MacBookčík určite tam pridáme, aby toho nebolo, že vraj málo. Takže, aby toho bolo tak priemerne dobre, aj priemerne výborné. Ale aj takto, bez takýchto hociakých predpripravených nových vecí, aby som chcel poďakovať za túto sériu, keďže ste boli v ňou až do konca. Verím, že prvá séria sa vám páčila a verím, že v tom budeme pokračovať aj naďalej. No a teraz začína nám príprava na druhú sériu. Prvá séria bude vždycky, každá jedna séria plus a minus bude mať každých 10 častí, z toho si rozoberieme produkty. Apple ma veľmi prekvapil a dúfam, že ma ešte bude prekvapovať aj naďalej, sa nám blíži tu Apple Keynote v marci. Takže budeme si rozprávať plus a minusy nové, čo chcú predstaviť.
Samozrejme budeme sa venovať taktiež aj WWDC 24, ktoré ešte som chcel s vami prebrať, ale nedostanem sa k tomu. Takže tak. Ja dúfam, že sa toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko. A ja sa s vami teším u ďalšieho pekného a kvalitného a výborného videjka. Čaute!